Ladislav Moško patrí k výrazným a zároveň významným... Ladislav Moško patrí k výrazným a zároveň významným osobnostiam Trenčína. V rokoch 1969 až 1991 pôsobil vo funkcii riaditeľa galérie Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne. Po roku 1991 sa vzdal riaditeľskej funkcie a začal sa venovať tomu, čo ho baví – maľbe. Výstava v galérii Váška v Trenčíne približuje dve najdôležitejšie oblasti autorovej tvorby, ktorými sú zátišia a krajina v premene ročných období. Tieto obrazy krajinárske pôsobia takou úžasnou nostalgiou, pripomínajú nám časy dávno zabudnuté a hlavne to, čo sa vytráca z nášho vidieku. To sú tie krásne zoskupenia drevených domov, božie múky, krásne vertikálne siluety, kostolíkov, humná. A vlastne on tak akoby zastavil čas a Laco Moško nám vlastne sprítomňuje to, čo nám určite vnáša veľa pokoja, spomienok a veľa silných emócií. Ladislav Moško sa narodil v roku 1938 v Nemšovej. Absolvoval Vysokú školu pedagogickú v Bratislave, odbor výtvarnej výchovy. Po 22 rokoch opustil riaditeľskú stoličku a v súčasnosti sa venuje komornej maľbe a kresbe. Čo sa týka maľovania, tak to je môj celoživotný záujem. Pol života viac menej teoreticky v galérii ako riaditeľ pri budovaní galérie Bazovského v Trenčíne. Potom dlhé roky som robil kamenné mozaiky a posledných 25 rokov len malujem. Vernisáž výstavy sa nezaobišla ani bez autorových priateľov, známych či dokonca bývalých spolužiakov. Bol 4 roky našim richtárom v triede, čiže bol predsedom triedy. Bol to veľmi zaujímavý chalan, veľmi mne pomáhal, lebo ja som vedela niečo iné ako on. Je to človek, ktorý je veľmi úprimný, priamy. Niekedy, práve teraz som to povedala, že povie veľmi priamo, až sa niektorí urazia, ale ja ho mám preto rada. Laco Moško je pre mňa celý Trenčín, všetko to krásne, čo si spájam ja s mestom, je pre mňa Laco Moško. Takže je to pre mňa veľký umelec, nie len trenčiansky, ale aj slovenský. Z autorovej tvorby vyžaruje pohoda, pokora, jeho diela zobrazujú predmety, ktoré si v bežnom živote nevšímame. To, čo tu okolo seba vidíme, vyjadruje jeho pohľad na svet, jeho dušu, jeho úroveň myslenia. Keď som vošla do tejto prekrásnej výstavnej miestnosti, tak ma prekvapila nielen účasť trenčianskych návštevníkov, ale najmä teda farebnosť obrazov. Priznám sa, že vedela by som si vybrať, aj keď som výtvarnička, z jeho diel čo najviac aj všetky, lebo sú fakt nádherné. Autor v súčasnosti žije a tvorí v Trenčíne. Svet, ktorý Ladislav Moško návštevníkom približuje, je svet plný poézie a harmónie. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.